urob zo mňa zábavnú a roztomilú ženu. Umrieť je ľahko. Komicky ťažko. Čo viete o tejto sliepke? Tú sliepku jej tam strčili po smrti. Zomrela len 2 dni potom, čo ste získali oprávnenie na polovicu jej majetku. Mama! Myslel som, že to je na tomto lepšie. CSI Las Vegas v pondelok o 21. na Wow.